Nejvící návrh za stanovisko gestapského výboru schválit. Hlasujeme o návrhu zákona jako celku. Doporučení gestapského výboru schválit. 128 výborů, 80 bylo za, 46 proti. Pán se zdržali, konstatujem, že jsme schválili vládní návrh novely zákona číslo 461 2035. Prijatím novely zákonníka, zákonu o sociálnych službách, o sociálnom poistení, bolo prijaté a schválené jedno z priorít programového vyhlásenia vlády. Tá smutná udalosť sa stala realitou a blitzkrieg, takýto letný, z očí v oči druhému pilieru a z očí v oči 1,5 milióna sporiteľov, ako bol v tejto časti úspešný. Ja chcem aj z tohto miesta poďakovať všetkým poslancom, ktorí podporili tento návrh novely zákona. Som presvedčený o tom, že je to dobrá správa pre Slovensko. To, čo sme dnes zažili, je najlepší dôkaz toho, že Robert Fico sa v moci dostal pod vodom, preto lebo pred voľbami dal jasný záväzok, že odvod do druhého piliera sa znižovať nebude. Teraz sa ukázalo, že to celé bolo klamstvo, presne také isté klamstvo, ako všetky tie jeho slúbené istoty a zo slúbených istot sa vykluli akorát rany istoty. V novele zákonníka sme mali záujem schváliť veci, ktoré sa týkajú podmienok pre dlhodobú udržateľnosť dôchodkového systému na Slovensku. Poprvýkrát v podstate histórii boli prerokovávané novely, ktoré sa týkali prvého aj druhého piliera. Vláda istot Smeru môže byť spokojná a ísť spokojne na dovolenky, pretože predtým stihli obrať občanov, sporiteľov o významné budúce úspory a veľkú časť budúcich vyšších dôchodkov. Ja som osobne presvedčený, že aj ďalšie zmeny z hľadiska solidarity, ktoré sa týkajú úpravy minimálneho vymerievacieho základu pre živnostníkov v konečnej miere prinesú ten hlavný faktor a očakávanie, ktoré sme z toho mali, a to je, že živnostník po nadobudnutí dôchodkového veku a odchodu na dôchodok nebude odkázaný na štátne sociálne dávky. Mali sme teda možnosť vidieť, že Robert Fico sa neštíti pred ničím v ceste v snahe ukradnúť ľuďom ich budúce dôchodky, tak nemal problém porušiť zákony, klamať, hlavne teda klamať pred voľbami. Je to mimoriadne smutný deň aj pre demokraciu na Slovensku. A úplne načiatok by som chcel povedať a nadviazať na predošlú tlačovku štyroch opozičných strán a povedať niečo, čo nezaznelo, a to, že dnes by sme tu nemuseli stáť, ak tie štyri opozičné strany by sa pred pol alebo trištvrte rokom správali zodpovedne. Ak by vtedy odsúdenia hodným spôsobom nehodil by moc na zem, nevládol by Robert Fico a neurobil to, čo je napísané aj napríklad na týchto našich pamätných hashtagoch. Jednoducho iba to, že štyri strany sa správali zodpovedne, tri vydierali Sasku a Saska bola tvrdohlava, spôsobilo to, že Robert Fico vládne a dnes môže meniť akýkoľvek zákon, ktorý si zmyslí.